Myslíš si, že G-Wagon automaticky znamená legit check? Daj mi 30 sekúnd, dokážem ti, prečo Lúza v roku 2007 posunula scénu a jeden detail, ktorý všetci 19 rokov prehliadajú. Ak počúvaš slovenský rap, si na správnom mieste. Prejdeme si prvenstva, DC, kontext a odkaz dnes. Tom a Jerry je rozprávka o rivalite. Attila a Carlos, zápasy storočia, čo rozdeľovali bratov. Lúza versus Kontrafakt, zákulisná vojna o slovenský rap. Pointa: keď nastane zdravá rivalita medzi priateľmi, vznikajú legendy. Píše sa rok 2007. Šiltovky z New Yorkeru tvarom pripomínajú zmrzlinárske čiapky z Ameriky. Začínajúce skupiny lepia beaty v hip-hop PJ. A Lúza prináša projekt, ktorý si ulica doslova vymodlila. Tu čiapku nespomínam náhodou. V dvojklipe Sám sebou, kto do teba kameňu chalan má. Pôjdeme si to pozrieť. Ale vydrž, do minúty ti prezradím to, čo sa 19 rokov ukrýva pod žltým prekrytím Music Boxu. Buď pozorný. Mám niečo za sebou, stále som sám sebou. Fakt číslo 1 si mal práve rovno pred očami. Merch Petržalka. Lúza bola prvá, čo doručila handry do kamenných obchodov a na hiphop.sk. Aj tu vidno tú rivalitu. Rytmus už mal v roku 2004 brand Rocco Sharkezi, no do obchodov sa tieto kúsky nedostali. Bakro ešte nevedel, ako sa robí biznis. Lúza v tomto čase posunula latku práve modelom predaja. Pamätáš si z môjho videa o neprodukte pointy ku skladbe Staraj sa o seba? Tak tému 4.20 tu posúvame na novú úroveň. Až sa lyrika, mimika, začne sa vytýkať, no kritika sa netýka tých, čo majú za čo vypýtať. Už sami sebou dlho, až teraz začali vynikať, nemali nikdy nič, až teraz začali podnikať. Dano v klipe, ktorý rotoval v televízii, odpálil brko, no zároveň deckám rozkopol fono. Premýšľaj nad tým. Je rozdiel spraviť to vo videu, čo skončí na YouTube, a v klipe, čo je roky na obrazovkách dvoch krajín. Ale keď po ňom nastúpi Slipo, čas išiel ďalej tak, jak vietor vial. Žiaľ, všetko nebolo, jak si prial. Čas išiel ďalej tak, jak vietor vial. Presne toto musí reper pochopiť. Frázovanie sedí s melodikou, vytrhne ťa to z čistého double timeu a krásne to dosadne na beat. Beatmaker lomeno producent býva nevďačná rola. Reperi sú na výslni, tým on je zašitý vzadu. Ale pri Lúze to tak nebolo. Kým sa mnohí snažili znieť americky, pričom často to tak neznelo vôbec, Hajdkovič samploval najmä staršiu slovenskú hudbu a to bol jeho rozpoznateľný signature. Nikto neznel tak jedinečne ako Hajdkovič. Teraz sa priznajte v komentároch, kto mal tú zmrzlinársku šiltovku. Budem prvý, ale nenosil som ju. Čestné macedónske slovo. V starých rotáciách mal Music Box textové prekrytie pre SMS hlasovanie. Čím viac ich ľudia posielali, tým častejšie bol daný klip v rotácii. V tomto klipe, presne v 1 minúte a 57 sekundách, je vidno hranatá silueta auta. 2.13, znova na sekundu. Až v 3.56 by to bolo čitateľnejšie, ale overlay pre hlasovanie to prekrie. Pozrime si to spolu. A teraz poďme bez prekrytia a v lepšej kvalite, lebo Marco Polo vie. Nejde o konšpirácie, ale o kontext. Bratislava mala v roku 2007 špecifický vizuál. Kapsáče, bombery a hranaté SUV. V minulom videu o Moratóne a Akcia Jasná sme riešili aj tému kamaráti. Chápeme sa, ako veľmi boli kamaráti Lúzy Powerhouse. Úprimne, na každého psa príde mráz. Zažil som to, správali sme sa jak čerti. Čo je dnes cez čiaru, bol u nás štandard. A mať vtedy takých, povedzme, známych, klobúk dole pred Lúzou, že im z toho nestrelilo ego do nebies. Poďme práve na tie handry. Na Čistého vznikol práve kvôli oblečeniu aj dis. Pokus postavený na outfitoch a nevtipnom prejave. Lenže rap sa posudzuje podľa výsledkov, nie podľa značky bundy. Naopak, koluje historka, že sa Dano revanšoval celkom vtipne. Mailom nabláznil jedného z dotyčných, že od neho kúpi 500 kusov CD-čiek. Taká vsúka, čo znamená byť prvý. Nie je to o tom vo výklenku ako prvý trepať nezmysly do žiarovky o párkoch. Prvý je ten, kto doručí rukolapný výsledok. Televízia, merch na regály, vypredané koncerty. Mať vďaka hudbe za sebou najsilnejšiu partiu v Bratislave tej doby? Výsledok. Kúpiť si z repu sedmičkový bavorák? Čo viac dodať? Kto to mohol vtedy o sebe povedať? Pustíme si teda Večer s Lúzou. Autotune, ale po slovensku. Typické reči, že sme bez neho stratení. Miško Biely v roku 2007 ide cez vocoder. Alebo keď chceš autotune verzia 1. Tak čo? Stále sa nájde niekto, kto to bude hejtovať. Mimochodom, pôvabných slečien je tam požehnanie. A za túto poznámku mám doma mesiac žehlenia. Ale čo človek neurobi pre odoberateľov? Zdôrazňujem
odoberateľov. Ale na moju obhajobu nenechal som sa opantať a viem to dokázať. 2.24, pán sedí v dodávke. Tak rovný áčkový stĺpik má hádam iba Ford Transit. Alebo sa mýlim? Zastohrané SUV v predošlom klipe bolo myslím matné, teraz je pre zmenu lesklé. G-Wagonov vtedy jazdilo po Bratislave požehnanie. Nejde o diskreditáciu podľa známosti, ale o ilustráciu niektorých skupín. Hlavne pre mladších, aby pochopili, akým obrovským pojmom bola lúza a aký mala vplyv. Počúvali ju aj veľmi tvrdí chalani. Môžeš si povedať, že som paranoidný alebo len trepem. Dobre teda. Pozrime si reportáž televízie Markíza. Mikuláš je jeden z mála piťovcov, ktorých vyšetrujú na slobode. Políciu aj súdy však zamestnával roky. V roku 1999 bol hlavným podozrivým v prípade vraždy v bratislavskom Irish pube. Zomreli tam dvaja ľudia. Hoci ho niekoľkokrát odsúdili, nakoniec ho spod obžaloby museli oslobodiť. Zaujímavé tetovanie na zátilku. Také nevšedné. Táto fotka sama o sebe nič nedokazuje. Ber to ako dobový vizuál. Nie je dôkaz. Ale spomen si na to, keď najbližšie bude niekto repovať, že je G, alebo že má väzby. Lúza nemá v textoch ani náznak takých prepojení, hoci by ich zrejme vedela naznačiť. Média roky linčovali Rytmusa za totožné známosti, ale pritom mali to isté pod nosom, čo som vám teraz ukázal. Inak, metahack tej doby. G-Wagon Behind You v klipe rovná sa plus 1000 reputácia. Páne Bože, a čo teraz? Však ja si ho dám do nezaujímavého YouTube videa. Pamätáš sa na včeliť? Myslíš S-kový Mercedes? Jasné, nezabudnutelné veci. Povedz ľuďom. Vítaj pred metroklubom Šala, the most legendary place in the world, apa. Toto bola meka hudby v Nitrianskom kraji. Aby to nebolo málo, doručím vám mienku o metre z prvej ruky od jedného veľmi šikovného hudobníka. Franto, a.k.a. PAT, ja ťa zdravím. Čo by som povedal, to je to, že je pravda, že hrali tu všetci, čo niečo znamenali v tej dobe. Bol tu Kontrafakt, tuším, bola tu Lúza, krstili tu album. To boli tie najväčšie koncerty. Áno, ale hrali tu aj menšie skupiny alebo ľudia samostatne. Hral som tu aj ja niekde v začiatkoch mojej kariéry a bolo to v roku 2015 alebo 16. Ty si mi robil predskokana. Tak. A bol tu aj Pilsi, tuším. No a myslím si, že to už bolo niekde pri konci tohto klubu, že už potom už nič také nebolo. Tak. A patrilo to niekde medzi moje začiatky tiež, takže to bol náš metroklub, ktorý už není. Sevas. Toto natoč mačku nejaké ilustráky, stanicu môžeš natočiť. Strašne, no dlho vyprávaš. A veľký shoutout patrí Dicknovi a Larimu. Sú to chalani, promotéri, ktorí sa hádam 30 rokov alebo 25 rokov točia okolo hip-hopu. Donesli nám sem všetky v tej dobe aktuálne hviezdy, za čo im patrí obrovská vďaka. Neodpustím si krátky komentár, verím, že ma neskipnete, pretože o 30 sekúnd prichádza niečo, čo na internete nenájdeš ani keby si sa neviem ako snažil. A teraz, dámy a páni, no hlavne odoberatelia, prichádza slúbená čerešnička na torte. Autentické zábery z roku 2007 zo show k albumu 3 mená a 4 písmena. Pre pamätníkov sú to spomienky, pre mladších to budú uškrny na tripe, aj keď oversize handry sú predsa znova trend. Poďme na to. Večer s Lúzou, party, na ktorej nehra tento song, nie je party. Odchod, dovidenia. Dneska, viete čo pije moja reč? Moja reč nepije Jack Daniels, ale Jim Beam. Ale Jack Daniels je tiež na piču, hej? Ľudia! Dneska hrále sme odpálení jak nesprávne tráfa. Má kľúč na všetky. Let
rozličia magia než budu, počuje dobrú. Alkohol špracuje, nezatvára budu. Žijská tancúcha, ale nie aj práci. Neskauci to rytmu, teraz všetci s nami. S nami a ne s nami, to je ale akcia, takto ma to chápi. Každý pomoc voľnejší, čo trápi a do toho, lebo nechceš to tyťa. Pracujúce, že veľa si to chápi, to na ňu hlasí. Povečáš to stredný, ako na strane životy. A dnes to tu tako bude. Dneska hrále tanky, sme hrále nijak tanky. Nespravne triafam janky, na kúž na všetky stránky. Večer tu sa plno. Hej, večer tu sa plno. Všetky veľké sestry, deti do toho, že si takto bratia, ideme do toho. Vaši bude sex potom, ideme do toho, ako potovo. Všetky veľké sestry, deti do toho, že si takto bratia, ideme do toho. Vaši bude sex potom, potovo. Máme sa tu rozpiačová partia, preto zabíjam, papi má papita. Že to chváva, vieš, ak to je, sex faktory, sex faktory má za svoje. Každá typka, ty si pichla, bola počas zbiera, to je nevykla. Ty zase prípad, má nič, to neprípad, a prípad, pracuje, mám vypíchať. Zač pichla, kamera vzdýchta, kamera vzdýchta. Večer, čo, pelno. Hej, hej, ďakujeme šťala, Kaluže dá 34 písmena, práve pre vás, dneska aplauz pre čistý chov, nečkape, DJ Hajtkovič, nežije, a vyjebaný ten, čo žere veľa v McDonaldu, najkrajší zo skupiny, najmladší zo skupiny, najlepší rapper zo skupiny. Madre puta, que palma una mamita con perro. Ďakujeme šaladinky. Hudba z ulice je vaša, je tu. Horúce železa dobre vie kuť. Kto je železo aj v roku 2025? Komentár. Ďakujem. Máš ho? Čo je toto čo? Kamarát, ne tvoja, brat, že brat, tak jak tvoja. Pasuj se, za ktorou mám stoja, vrečný sa boja, zemný zoja. Pasuj se, do boja, zatráskaš vo svoj broja. Tak sa rozbíjaš, úpek, že nepôjdem v kúte. To sa rozbíja, hutnej, to sa rozbíja. To je rečno, rečno, ja rýma. Pasuj se, viacej vína, jak me vína. Si dole, tak te rýchno, odkladne rýča. Môj si do sprícha, nepustí ma, tvoj ty do pustíťa, ty do stíča. Pasuj se, tá za ktorú sa pýta, tak to
ľúto tu je bol, ty slabé na tu, nepustí si túto ty, ja som zemka, ukáž vnútro ty, ali sa tak vnútro, v tom, že som ja tak súcov, vás ulice, som tak se báva do papule túcov, pičky, nebičky, ľúcové ľúci na plné húso, rozma húso, píše pláva budúcno, duma u nás, píša útva, polička ľudná, už tá tu má, už sa pušťa, puma, čo ťaž má tuna, provokačná, tomu má sebestačná, nekúpená, hudba z ulice, statelca, nezčupená, nezapredaná, Euzeda, slipa robazaná, za nikdy iná, hudba z ulice, je vyrobána, neuličná, je vaše, tu, horúce železa, dobre je kľúč, korunistá cesta je, za ľudky hordaj, keď už máš na mi kľúč. Idú po mne. Brácho, po mne pôjde YouTube, ak budem aj naďalej prinášať takto naložený content. Poďme na to, hajzlu, buď! Nikto tu dneska chýba. Skurvysyny, hej, o ktorých viem, že idú po mne, skurvysyny idú po mňa, viem, že idú po mne, skurvysyny idú, ja viem. Aha. Poď! Šlapo som viac na pedál, viem, že idú po mne, voláte ti opatrne, nezúžne skromne, vidím skurve tej kurvy, späť do zrkadle, zamervávam veľa, forma nemá meradle, moje činy rôzne, ktoré som spôsobil, keď som skurvil, lebo hamo pil, niekomu pomohol, inakšiemu ubližil, skurvysynou ojebal, som lepšie tu prežil, ľudí, ja ti jebe, že som bez starostí, že pičky má suma na sex radosti, takých mám pičky, sa len usmejem na ich vanku, že u nich doma prd userem, vyšiel mi na trh, cítim ich pohľady, aj keď teď som to ja, tvojim kradne pokladí, stoja v okne a zaberá mi miesto v osvete, v noci ti pomne, že idú po mne, že ti skurvysyni, ktorí stále idú po mne, vaša tu pozvané o ne, nevyznáte po mne, nepoznáte osobne a hovoríte o mne, pritom piču viete, čo ja prežívam súkromne, koľko som mu zažil, sa postavil a oprašil, keď som niečo skazil, domov, keď sa dalo, tak som to napravil, som počúvaj, načil, nezme to se rečami a podľa sebe riačil, veľkou možnou konfliktov, v živote sa vadil, keď s chalami sa bavil a tvoju babu ona si to žiadala, aby si ma radšej zabil, teraz ma zocelil, na sem nepoložil, som ostal tak posledné, jeba si to hošil, vráca sa mi sná, ktorú som do toho vložil, nasledujte, zavíte aj slučku si hoďte, poďte po mňa, poďte a vás mám ako kodia, viem, že idú po mne, skurvysyni idú po mne, ja viem, že idú po mne, skurvysyni idú, ja viem, poďme šala! Kto je tu dneska? Dneska je tu šala, ja viem, poď, je tu dneska šala, ja viem, že je tu dneska šala, poď, raz, dva. Keby som mal zapalovač, tak ho ujebem, len jednej v ruke do piče, lebo o tom toto všetko je a ty sa na mňa nesviečí, to svoj, a víme čo to je, že? Ja mám hudbu, ktorá so mnou stále ide, ktorá po mne ostane, keď to len znala príde. Za 97 máš hud za 06, opisujem podľa seba presne ako vnímam svet. Máš vlastný rap, odtedy podneš sa si za album NS, každý si vytvoril meno svoje redne, číslo si na očiach, prekážky prelice, spievať na položí, čo sa chcú. Ja s vami, lebo vy už nikdy viac nevliec, musíš byť pozorný, počuť hodiny vykať, začať byť opatrný, ale to si vznikať, čo na dne sedieť a život to vznikať, bo mám hudbu, ktorá mi slobodu hráva, povedať si, čo si myslím, to sa ti nestáva, to si dá záležať a druhý sa si všetko zanedbáva, preto žije život často pestrý, tak ako farby káva, môž zvonku už hraví jak láva, keď sa stane udalosť čas, si zanecháva, konania má hudbu si nelej pára, opisuje skutočnosť, ktorú tu nevára, nemáš milión možností a dvere nezatvára, šala do piče, žijeme! Každý ľudí zameral sa na svojho konia, zameral sa na Boha, či na herec, aj sonár, sa tak už mi pozarába dobrý čelár, ja som ostal doma, sokár, pomá hudbu, spokojný svakám, nemalo peňazí, keď ruky presúkajú, dostane, stačí sa nedostane do vonku, ťa väčšina ostatná porazená, tak sa pýta si, čo ty vyhral si, a hudbu, kontakt s nami lokality, koncerty poslali všemi komunity, ženy robotu, aj šetrí koruny si, so šikovný bata, čo verí si, pomá hudbu, krok pred sebou na prvý života, kde sa hľadá, čo
sa spát, zabavá istotka. Vypali ma za kokotá, čo som potom stále hľadal. Vám sa smel, makroval, Petržalka v šali. Kooperácia jak vyšita. Síce nemáme draždia, ale aj vo váhu sa veľa ľudí stratilo. Čo? Ty buzerant! Čo? Petržalka! Preska! Hej! Foťo porno! Veľmi dobrý! Petržalka to je oblasť, ktorej som ja huma. Niekto je bená toaletou celové chona. Všetko okolo z betona, áno to je ona. Si ty budovar respekt sám takýto podmona. Tak ty si tu určuje len vlastnú cestu. Bez toho, aby si si dal svoj neprestnú gestu. Zbaví sa trestu, kedy keď to nečakáš, tak zrazu gestu. V rýchlosti blesku si skončil na pestu. Nevieš, čo ťa čaká, aká suka ťa naláka. Máš svoje kroky, ale ja sa stále ten vonzo zakopí. Kur pokým neskorám hlavu nesklopí. Samaj na pozore, aj v domácom dvore. Zradca sa schováva od dany, to je. Daj na svoj štýk a ver vo svoj, to je. Zabezpečí kontakt, je spraviť tvoje. To sa mení, keď mám Vánoc sata. Prvá babka fračí, to na beton padá. Ale už len zastavujú, ľudí sa pakujú. Len čo smotno, čo piče si ratujú. Nastáva raj pre autičkárov, lepkárov, štofkárov. Tancujú v tvároch, škárov, tvárov okolo môjho auta. Vračujú stranou. Spatami prekvapím s nejakou zbraňou. Rozšedem tváre, odťahnem za roh. Nikto nič nepovie, budú stať za mnou, bo ľudia vedia, že keď skurvené časy z cesty vedú. Tu vyklenku a bytov, tu tak je veru. Čapú sa šluky, kde hudba číri, kúka sám cez obloky, cez môj skôr. Sa zavierame doma za stroj a mašiny, zabíjame zimou plány. Pre nás stereotypný život není zažitne, Petržalka je žena medzi farbami hlavnými, lebo Petržalka také je, každý vie, čo tu je. Príbehy o našom meste. Petržalka to je, každý vie, čo tu je. Tak ľudia desne. Petržalka také je, každý vie, čo tu je. Príbehy o našom meste. Petržalka také je, každý vie, čo tu je. Šala, šala, desne. Šala, šala, šala. Ideme ďalej, ej! Low, ruky na bokoch a ja si koledujem o ďalší mesiac žahlenia. Povelúza. Povelúza. Čo? Povelúza. Čo? Povelúza. Čo? Shit. Chlapi, zábava rastie a nám som si vtedy čím ďalej. Lapenka, burík, to tu krasuje. Jak tu nezopadne, ten tu je jasné. Všetko, čo vidie, tu vnímate šťastne. Výborný život na chodníku. Filozofií to ideš na zásne. Ideš na karty, nebu ničia zásne. Niečo si postarané, to nech jasne. Jedna tu teraz je taký si schodíč. To máme z ulice, ale pohodci. Dneska sme všetci tu chalani holci. Jednu je zakúzli, jednu holci. To nás má nebezpečný ako kolči. Vlastní kresile na tebe. Ďalšie spárania smiak zobra holči. Vyťazný žlúti a stres, teraz zašlo sa to bukiera komentelnou chase. Keď sa slobodný, niekto má vaše. Ty sa s tým nabežníkom máš priazeň, jak tie. Jedna pásem, pozri stránik, zapustne a šasne. Dnes sa príklad nemá vedľa nej. Zadne, trošku pokeca ma cigaret. Zapusne, odvedel pokon, dvere za rami. Zavrie, svetlo teraz to si zdrúbime vlastne. Šalovci! Ideme! Ho, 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 salami, ideme na low. Low, low, a ty tu spozorný na low. What we do? A ty to pozrieme, yo. Yo, you, základná príva porno show. Ho, ho, salami, ideme na low. Low, low, a ty tu spozorný na low. What we do? Yo, yo, you, základná príva porno show. Aj ty obytec čistý, behind it. Čo? Zájmem lovec čo je tváre. Sa rozdáňa král, to je vec jasná. Metrosexuál, podrieme vody, dneska lovím. Dneska nehodím, študáme nepočia, vytočený nebaky, nemyslia si, že sa plekie neba. Sexy telo, tomu vydržaj, perlali, šeksa, nevím sa, vyzať sa nehambí. Vidím aj do hrd, nemá smrát. Sa to nebu krenka, zracami na odvar. Zameraný na vkus, zviera odpad, moja týne. Sa si to tvoríš. Kolega tým, co zdužia flikli. Kurná rozbia flikli. Radšená formácia, kliny, veci, všetci mi idú ryciny. Selezit na to nesem, jesme motor, že SMS. Môj motor, čere jak Mercedes. Naučím načkať pressure press. Vidím, jak ide dneska low. Kačka, pitvač, porno show. Na tvár, to, co sú hodzené pod stolom, toto není prieč.
Moja otázka na šalu, sú tu nejakí chalani lovci? Sú tu nejaké pičky, mama, sovky, hej! Ho, ho, salami, ideme na lov! Lov, lov! Tu spôsob iba lov! What we do, ja tu čo chodí sa, yo! Yo, you, zakat na piva, corner show! Ho, ho! Ideme na lov! Lov, lov! Ja tu spôsob iba lov! What we do, čo chodí sa, yo! Yo, you, zakat na prima, corner show! Kto do teba kameň, ty nebuď snitch a dojdi na tréning do Olymp Gymu alebo niekam, kde ťa naučia, čo treba robiť. Os.
Východ na to pičuje, na půl tričuje, čistý kločem poroství, má svoje zasahy, velký to koství. Niektoré veci si treba si všímať, že ešte viac si príjmať, ešte viac si snímať a snímať a tak si počínať. Toto zistuješ, že ty si neočuješ, niekedy sa prispôsobuješ, pomečuješ svoje plány a vzuješ. To sa takto nedá, že si podľa seba to treba, to sa mi len nezdá. Zdá sa mi, že pri mne stojí aj ostatných, ktorí sú proste s nami. Niekto skôr proti systému sa to nadelí pomedzi nami. Že nie ešte tí, ktorí hrajú na dve strany. Kde som bol aj ty neboli kokot s nami, že nie som vám známy. Hej som váš nebelo kriče, stávame sa. Teraz začnú stávať sa celá banda. Mám sa bolesti neistia zrada. Lúza, propaganda zo svetla, to rozprávka je krampa. A teraz prichádza mňa celá banda, tak vám sa bolesti neistia. To banda, lúza, propaganda zo svetla, to rozprávka je krampa. Aby si niečo dosiahol, vypni toto video a choď robiť niečo prospešnejšie. Ale najprv mi daj like, odber a komentár. Aby si niečo dosiahol, tak musí proste. Aby si niečo dosiahol, tak musí proste. Aby si niečo dosiahol, tak musí proste. Aby si niečo dosiahol, tak musí proste makať. Aby si niečo dosiahol, tak musí proste. Aby si niečo dosiahol, tak musí proste. Aby si niečo dosiahol, tak musí proste. Ej Slovák, teneš ľudí má okolo seba. On má také, tebe také treba. Chceš mať to všetko, čo vidíš, že vedí. Čo máš všetko, čo všetko nemáš. Herej času ti úspech, platí a platí. Sebe sú slaví, ako žanénovou wasabi. Mám rád ľudí, čo sú zrazí. Vráti k sebe, rádi sa bijajú svoje hady. Za to si mi kurví, si budeš mať hodno. Staráš veci do druhý a do seba hodno. A zrobí nerobíš, že už sme není hodno. Červčí čas hojnať. Aby si niečo dosiahol, tak musí proste makať. Aby si niečo dosiahol, tak musí proste. Aby si niečo dosiahol, tak musí proste. Aby si niečo dosiahol, tak musí proste makať. Poď. Keď sa niečo dosiahol, tak rob. Keď sa niečo dosiahol, tak rozo sebou. Nesvieti iba na reči a nepýtaj sa prečo. Prosím sa tebnotu, lebo silný a generál. Urob všetko preto, aby si svoj co zmeral. Seba neojebal. Hovoriť si do tvorby som si nikým nedal. Dávno si povedal, lebo som presvedčený, ktorý ľuďom predal. Ty som sa uvisí, nebalo to duši, ale pravidla som vysí. Pravidlo vysí, musel som brúžneť svoj dveri, tu som čistý. A čím viacej skúsenosti, tak tým viacej možnosti a z toho tvorba okolnosti osobnosti asi. Betržanské pasy, vidíš rok trénovaný asi. No a preto tu ja teraz tvojím sa nebojím. Pevne šanci a ostať svojom rámci. Šala ideme! Počujem sa malo len piče. Sme tu ešte! Je tu niekto! Aby si niečo dosiahol, tak musí proste makať. Aby si niečo dosiahol, tak musí proste makať. Aby si niečo dosiahol, tak musí proste. Aby si niečo dosiahol, tak musíš proste. Budeš makať na sebe, sa dostaneš ďalej. Či ďalej na sandále, či sa čo malé. Buď sa tlaču vedom svoje ciele. Či máš niečo v hlave, či máš niečo v čele. Či skvelé, viac ako súprava skvelé. Ostatnejšie ako čas Tyler novele. Na Pavlove do seba nebuď sprostý kvát. Len tu tu kasu nevýhrad. Jeden končí tyle. Lopkár, bankár, inžinier, sluša, trakár. Budeš makať čuvar, veľa nápár, alebo úklarov, čo skapú zapár. Aby si niečo dosiahol, tak musí proste. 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 Je to není voda, ani žiadna naozada, je to komu cítim, no a to je dané. Hora, začni si už škola, život hlavná rola. Ten neprediateľný ako táto hopla. Ten nenašla STDčka ani Coca-Cola. Pocit čas prezentuje iba alebo skôra. Teraz taká bude to až aj taká bola. To má svojné plány, teraz mravie smola. Odraz kultúry, čo sa bere cez múry. Ignoruje cenzury, nepozeraj, konaj. Nepriateľ poznaj, to myslíš osaj. Makaj a nespoj a sprav si svoj priestor. Či ďalej chodíš, čo robíš, kam vládíš. Kým sa čo radíš, či zradíš sa skazíš. Že čo si vybudovali, Peter zastavíš. Tak to ty na to vravím, čo ča? Aby si niečo dosiahol, tak musí proste. Aby si niečo dosiahol, to musí proste. Aby si niečo dosiahol, tak musí proste. Aby si niečo dosiahol, to musí proste. OK,
OK, ďakujem za váš čas, dúfam, že som vás pobavil. Na záver dodám, zachytil som, že Slipo maká na solo albume, tak Dáno začne písať, Robo, opráš platne, lebo my chceme znova tú naloženú lúzu. Ďakujeme za veľa, chalani.